Každý dnes dokáže pomôcť virtuálne alebo rečami. Čo sú však ľudia ochotní spraviť pre pomoc starším? Aby sme ukázali, že to myslíme vážne, rozhodli sme sa začať od seba. Na podporu zbierky pre seniorov Lienka pomoci sme si na vlastnej koži vyskúšali, aké je to byť starý. A vyzvali sme k tomu aj ďalších. Viac ako 30 slovenských osobností si postupne zafarbilo vlasy na šedino. Zapojili sa aj najvýznamnejšie médiá. Moderátor televízie Joj moderoval hlavnú spravodajskú reláciu so šedivými vlasmi. A podobne sa ku kampani prihlásili všetky významné televízie. Hlavné tlačové médiá zmenili svoje logo. Pridávali sa celé firmy, ale aj stovky obyčajných ľudí, ktorí sa zafarbili počas eventu v nákupnom centre. Takto sme vytvorili skutočné hnutie ľudí, ktorí sa starajú. Vyprovokovali sme verejnú diskusiu, zvýšili znalosť kampane a predovšetkým pomohli vyzbierať historicky najvyššiu sumu na pomoc seniorom.